Manifestovanie je vlastne tvorenie si svojho vlastného života na základe toho, čo v tom našom živote túžime prežívať. Každý z nás si tvorí svoju realitu v každom okamihu, akurát veľa z nás si to ani neuvedomuje. Keďže všetko okolo nás a aj my sami sme na najzákladnejšej úrovni energia, sme spoločne so všetkým prepojení v jednom energetickom poli. Naše myšlienky a pocity sú našou najsilnejšou energiou, pomocou ktorej tvoríme. Hlavne teda pocity a emócie, ktoré za tými myšlienkami máme. Čo je vlastne to, po čom túžime a je vlastne to, čo chceme, to, čo si myslíme, že naozaj chceme? Ako duša sme prišli na túto zem užiť si všetko. Vyskúšať si všetky možnosti, ktoré nám naše fyzické telo ponúka. Užiť si tú cestu za naplnením všetkých pilierov, ktoré vo svojom živote túžime mať. Či už sa to týka zdravia, hojnosti, našich vzťahov a hlavne teda toho, čo sme sem prišli odovzdať k nášmu poslaniu. V podstate, ak sa naučíme a pochopíme princípy manifestácie, tvorenia, uvedomíme si princípy fungovania v našom svete. Počas tejto cesty si uvedomíme, čo je vlastne to, po čom túžime a častokrát to nie je to, čo si myslíme, že chceme alebo potrebujeme. Akokoľvek naplnené vo svojom živote budeme mať piliere zdravia, hojnosti, vzťahov, nakoniec zistíme, že to, po čom sme celý život túžili, bolo nájsť to, čo nás v živote baví a náplňa, čo pomáha ľuďom okolo nás, pomocou čoho vieme odovzdávať to, čo sme sem prišli odovzdať. A to nám vlastne automaticky vytvorí v našich životoch všetky tie ostatné záležitosti, po ktorých túžime, pretože sa budeme nachádzať na najvyššej možnej frekvencii a tým pádom priťahovať už len to, čo je tu naozaj pre nás. Všetky naše túžby, čokoľvek, čo si dokážeme predstaviť, je niečo, čo je tu pre nás a bude nám to do života dané, pokiaľ si to dovolíme. Preto je veľmi dôležité myslieť vo veľkom a neobmedzovať sa. Spojiť pri tvorbe našej reality všetky piliere a túžby dokopy. Veľa ľudí si ani nedovolí dopriať si niečo, lebo si myslia, že to tu pre nich nie je. Neveria, že by oni toho boli hodní. Je dôležité si veriť a veriť v to, že všetko, po čom túžime, je tu už pre nás. My sme sa dobrovoľne rozhodli prísť sem na túto planetu a dopredu sme vedeli, že je to miesto, kde sa plnia všetky naše želania. Akurát, že želania z nášho vnútra. Pokiaľ naša duša nie je spokojná, tak nám neustále vysiela do toho nášho energetického pola nespokojnosť, strachy, ktoré si následne manifestujeme, tvoríme v realite. Tým sa nám akurát snaží ale ukázať, že čo je vlastne to, s čím sme nespokojní, čoho sa bojíme a na čo máme pracovať. Pokiaľ totiž to nebudeme spokojní sami so sebou a s tým, čo vo svojom živote vytvárame, nikto a nič nám tú spokojnosť do života neprinesie. A hlavne si budeme tú nespokojnosť a strachy neustále v tom svojom živote manifestovať a tvoriť, zhmotňovať a vidieť okolo seba všetko to, čo nám tú nespokojnosť pripomína. Ako náhle ale začneme počúvať svoje vnútro a tvoriť si svoj život podľa toho, bez strachu, tak si pritiahneme to, po čom naozaj túžime. A verte mi, bude to oveľa lepšie, pretože Boh, vesmír, univerzum, to má prichystané pre nás najdokonalejšie, ako si len dokážete predstaviť. A hlavne, ako si dokážete pripustiť. Naša časť práce je počúvať našu dušu a tvoriť z hĺbky nášho srdca.